Zjebnem šťuku hneď jednu. Toto je sen každého rybára zažiť niečo takéto, pretože cítim to podľa váhy, že to nie je malá ryba. Dúfam, že je to šťuka, pretože to je dobré, toto je fakt dobré. Mám na tom našeho nového broše Joint teda vo veľkosti 14 cm a mám fakt peknú rybu na udici. Základom je mať fakt dobré kliešte, chalani. Tieto rejčácké sú fakt aj dostatočne dlhé, aj pevné. Odmeráme ju a pustíme ju späť. Ole! Jo, takže je strašne chudá, ono vidno ako keby, jak som jej vyberal ten háčik, tak má niečo v puse. Tu má v puse ako keby taký nádor, takže chudatko. Preto je pravdepodobne takáto chudá. Dobre, pôjdeš hneď naspäť. Takže 90, to som sa sekol o dosť. Takže vyzerá to, že má 109, takmer 110. Čau moja. Čau pecka. Ahojte, zdravím všetkých foxákov a hlavne rejžákov. Je štvrtkové ráno po daždi a ja som sa rozhodol so svojím tímom, že si dnes vyrazíme na dravce. Priniesol som si so sebou dve udice z rady Prism X, priniesol som si Pike Spin udicu, ktorú budeme testovať, a takisto som si priniesol aj Zander Pro udicu z tejto rady, ktorú budeme testovať tiež. Zameriame sa hlavne na šťuky a na zubáče, budeme testovať naše nové replikanty a Proshet Jointed, ktoré máme aj v nových farbách, hlavne v tej mojej najobľúbenejšej Red Wake farbe. Nejak skrátke vám povieme, aké nové farby pribudli. Budeme chytať celý deň a dúfam, že sa nám podarí chytiť nejakého krásneho dravca, tak nám držte palce. Toto má váhu ako ty kokos, ja ju už vidím. Hej. Vidíte ju, chalani? To je ono. To je masaker. Ale toto je presne ten pocit. Keď sa ti rozklepú kolená a baví ťa to celý život. Dobre, ty už asi pôjdeš von. Ešte nie, dobre. Dobre, ako s prúdom som spokojný, ako na to, že ideme testovať 120 prúd, ako v podstate ja nepoužívam až takéto gramáže na šťuky, pretože
Veľká šťuka neznamená, že je veľký bojovník, ako ono toto sa vôbec nedá porovnať, ja neviem, so sumcom, alebo neviem, s čím by som to porovnal. Ako pokiaľ by sme mali zubáča takejto veľkosti, tak to bude akože bojovné jak svinia. Ale šťuka veľká sa oveľa skôr poddá ako nejaká 70-ka. Ako 70-ka šťuka je oveľa bojovnejšia. Pri takejto veľkej rybe v podstate pocítite to, že ten záber je taký razantný a vlastne cítite váhu tej ryby, ako je to presne aj v tomto prípade. To je šťuka, na to bude mať, nebude mať 120, bude mať 120. Ty kokos, dobre, pokus číslo 2. Pokus číslo 2. Dobre, poďme na 240, udice nie sú moje najobľúbenejšie. Čo sa týka... Chalani, máme ju! Yes! Dobre, slečna, teraz sa fakt modlím, aby si mala 120, pretože... Dobre, chytená je ináč celkom fajn. Trošku sa s tebou pohráme. X krát sa mi stalo, že keď toto riešim, tak aj takto dopadne tak, že mi bude krvácať ruka a pri tej šťuke to vieme, že sa to hojí minimálne 2 týždne. Jo, je to vonku. OK. Tadá. To je, že skúška noviniek. Myslím si, že to dopadlo dobre. Dobre, ešte ťa dostať do člnu, moja pekná. Počkaj, tento silom by som... Neviem, asi to nebudem riešiť. Asi ju sem dám, potom vyriešime ten silón. Chcem si nastaviť podložku, aby ste ju videli, a každý, kto ma pozná, tak vie, že šťuka je totálne moja srdcovka. Čiže u mňa bude to, aby sme ju odmerali a aby sme ju čím skôr pustili naspäť. Prosím ťa, nech má 120, nech má 120. Toto nie je také jednoduché. Toto vôbec nebude jednoduché. Ty kokos. Dobre, máme ju tu. Hodina pravdy. Poď moja, je na konci? Nie. Že nie, ako čo by iní dali za takúto šťuku. Dobre, takže máme ju na nule. 120 nemá, chlapci má 115 nemá, ale ako vidíte, je to 114. Dobre moja, idem ťa pustiť. Dobre, idem ťa pustiť. Idem ťa pustiť. Poď moja. Jo! Poď moja. Choď. Jo, toto je sila. Dobre, teším sa veľmi. Poďme ďalej. Yes! Tak, pokračujeme ďalej. Dúfam, že ste si s nami užili toto skvelé ráno, pretože je fakt úžasné, pokiaľ idete skúšať nejaké nové nástrahy a podarí sa vám chytiť taká ryba, ktorú ste videli na videu. Zopár nových farieb nám pribudlo v rade Proshet Jointedov, na ktorú aj bola chytená tá šťuka, a takisto sú aj nové farby replikantov a replikant Jointedov. Poradil by som vám toľko, aby ste boli odvážni, aby ste skúšali. Nebojte sa používať veľké nástrahy, pretože veľká nástraha prinesie veľkú rybu. A ja používam malé nástrahy, ale len v tom prípade, pokiaľ ryba nie je aktívna a predsa chcem si chytiť aj menšiu rybu, ale základom toho, aby ste chytili veľkú rybu, je veľká nástraha. Takže pri dnešnej zdolávačke som použil, ako som spomínal, Pike Spin udicu od Fox Rageu. Je to Prism X udica, ktorá je v strednej kategórii, to znamená, cena tejto udici je okolo 90 €. Naozaj ju odporúčam, pretože nezačínajte, keď chcete začať treba s prívlačou, nezačínajte s lacnými udicami, pretože potrebujete mať ten kontakt, potrebujete cítiť, čo sa deje na tej druhej strane. Veľakrát sa stane, že ten dravec je opatrný a len buchne do tej nástrahy a v podstate vy aj tak potrebujete zareagovať, a pokiaľ budete mať udicu kvalitnú, tak vám prenesie tú informáciu, ktorú budete potrebovať. Viete spraviť skorý zásek a tým pádom sa k tej rybe dostanete úspešne.
Počkáme si na večer, vymeníme Pike Spin udicu za Zander Pro udicu a pôjdeme vyskúšať nejaké zubáče. Zmeníme tieto replikanty, nasadíme Zander Pro Shed gumy a dúfam, že sa vám prihlásime s nejakým parádnym úlovkom. Dobre. Máme ďalšiu rybu. Predpokladám, že už asi poslednú. Vidíme, čo to bude. Už máme nejakú šťuku chytenú. Sa spiera. Chlapci, zubáč! Je to tam. Tak, toto je asi posledná ryba tejto výpravy. Jo, je náš. Tak to je na parádu. Ďakujem ti veľmi pekne. Tak ja sa s vami rozlúčim touto nádhernou rybou. Podarilo sa všetko dneska, čo sme si povedali, čo sme chceli dosiahnuť. Jo. Ohohoho. Čau, ďakujem ti pekne. Perfektné, ďakujem. Dobre.